Máme za sebou ďalší týždeň plný futbalu. Ten priniesol nielen úspechy, ale aj prešľapy niektorých futbalových hviezd. Spolu s Braňom a s Radom sa pozrieme a zafokusujeme na tieto témy. Chalani, čo vás teda upútalo v rámci posledných futbalových dní najviac? Ahoj, no určite sa mi páčili zápasy Slovenskej ligy aj výsledky. Vyzeralo to byť dosť dramatické. Výborný výkon slova na zápas Žilina-Trnava, ale aj Podbrezová nesklamala svojím spôsobom Dunajské, aj keď teda nakoniec prehrala, budeme sa tomu venovať, ale u mňa číslo 1 bolo jednoznačne Cristiano Ronaldo a jeho záležitosti v anglickej Premier League, kde ho vlastne tréner nenominoval, potom, čo odmietol nastúpiť, cez týždeň nenominoval na zápas s Chelsea a ja sa priznám, že ja týmto, týmto veciam príliš, príliš nerozumiem a Neviem, neviem pochopiť, ako sa môže takáto hviezda, takýto hráč dostať do takéto situácie, ako to vôbec klub dopustí, taký veľký klub, aby, aby proste nebol nominovaný. Pre mňa, to, pre mňa to bolo jednoznačne záležitosť číslo 1 a mne tam proste ten človek potom chýba. A keď dnes za Manchester, tak niekde, niekde inde. A tu mám práve potom ten pocit, keď veľa ľudí hovorí o tom, že peniaze kazia futbal. No <laughs> tak charakter či futbal? No niekoho nie. charakter, niekoho on, futbol. On neodmietol nastúpiť, on bol na lavičke, ako v podstate celú sezónu v Premier League, áno. tam, jednoducho ho tam posadili a on počas zápasu sa rozhodol, že už ho to nebaví tam sedieť a proste odišiel prečasne do útru. Nie, nie, nie on odmietol nástupiť. Erik ten hák jednoznačne povedal, že on ho dal na on, on mu povedal, že má nastúpiť na druhý polčas. A on mu proste povedal, že nenastúpi. A potom výsledok bolo, že odišiel tých niekoľko minút pred koncom, čiže on odmietol nastúpiť, preto to tam ďalej, ďalej, pokračovalo aj v tom týždni. Ale, ale prečo to k tomu vlastne príde, prečo sa to celé nevysvetlí a nevyriešilo už na začiatku tej sezóny? Na jednu stranu on chce odísť, oni ho tam nechcú, ja viem, že tam je problém peniaze, preto som to spomenul. Teraz bola vlastne informácia, že, že on poberá stále plat 480 tisíc liber týždeň, niektor, čo nevedia tie kluby proste, hoci, ktoré na seba preniesť. Ale tak potom bude on hlúpy, poviem, a nechce pristúpiť na to, aby sa znížili tie peniaze, lebo ja neviem, už myslím, že má dosť, ja to poviem takto a ako myslím, že veľa ľudí sa na to tak pozera. Alebo proste mne ten, ten hráč takto si nezaslúži, aby, aby mal takýto konícky charakter. No, hlavne sa to mi to zdá ako taký prehľadný luxus zo strany Manchester United, lebo... Aj to. Čak ten Ronaldo nezabudol asi hrať futbal, aj keď vieme, že má 37 rokov. A on je vždy pripravený. Neverím tomu, že by nebol pripravený. A fizicky. v minulé sezóne za ten Manchester hral, keď sa tam teda vrátil po tých rokoch s veľkou pompou a pompeznosťou, Ronaldo do Manchesteru United, bola to obrovská bomba, boli toho plné televízie, internety, noviny, všetko možné. V tej sezóne hral, dal cez 20 gólov, ako 36-ročný. Áno, vieme, že Manchester mal také turbulentné všelijaké časy, že to nie je také úplne, ako si, by si predstavovali, ale ten Ronaldo mu odovzdal dobré služby. Áno, zmenil sa tréner. Nemyslím, že Ronaldo za pol roka stratil tak svoju výkonnosť, aby musel sedieť na lavičke v lige v podstate stále. Lebo myslím, že odohrali iba dva zápasy. Dva zápasy od začiatku, ktorý do ktorých ho dal. do ktorých ho dal do základu a hráva len v Európsku ligu. Čiže aj tá frustrácia toho Ronalda, lebo tak pravdepodobne hráč, ktorý je 20 rokov zvyknutý byť mega hviezdou a byť vo svetle reflektorov aby byť na ihrisku a dávať gól za gólom a byť hrdinom fanúšikov aj spoluhráčov, keď zrazu sedí na lavičke bez nejakého úplne logického vysvetlenia. Oni hovoria, že že kazí kabínu a tak ďalej. Potom sa vyjadrí ale náš brankár Martin Dubravka, že je to jeden fantastický chlap, ktorý sa správa absolútne empaticky, k každému podá ruku, prehodí slova, opýta sa, či niekto niečo nepotrebuje, že tak potom, kde je pravda? tá chemia tam podľa mňa nezafungovala od začiatku a práve preto si myslím, že sa to malo vyriešiť už vtedy. On sa to hádzalo na trochu alibistický bol Erik ten Hag, keď na, stále upozorňoval na to, že aký je pre neho dôležitý, aký je pre neho nenahraditeľný a akú úlohu tam bude zohrávať. Dnes už vyťahujú z kabiny, z kabiny presne tieto veci, potom sa poukazuje na rôzne štatistiky, že mužstvo beha o 10 km menej za zápas, keď hrá Ronaldo. Ale ja neviem, či to je chyba Ronalda. Ako, to sú také veci, ako nevidíme samozrejme úplne do, do toho, ale, ale tiež si myslím, že to riešenie je proti futbalu. V každom prípade Ronaldo podľa mňa od žiakov nebol zvyknutý na pozíciu náhradníka. Počas celej svojej kariéry, nielen seniorskej, ale samozrejme aj mládežníckej, bol vždycky tým ťahuňom a tým lídrom a teda hráčom, ktorý strával nielen mediálnu pozornosť už neskôr, ale aj, teda aj v tom skoršom období ťahal tie týmy, za ktoré hrával, či to bol Sporting, alebo neskôr ako mladí. Keď prestúpil práve prvýkrát do Manchesteru, tak všetky oči na neho. V každom prípade mu určite nepomohlo to, že pred sezónou za každú cenu chcel prestúpiť a v podstate mu bolo úplne jedno kam, ale z toho Manchesteru chcel zdúbkať vyslovene do mužstva, do akéhokoľvek mužstva, no ktoré hrali v no, tak ktoré no, hral Ligu majstrov, hra pretože tam si chcel vylepšovať tie štatistiky. Uh, dokonca sa hovorilo o presune do Atletika Madrid, čo keď si zoberieme jeho históriu v reále, tak takmer nepredstaviteľná záležitosť. Uh, môj názor je ten, že to tomu ublížilo a že ten HAC sa k tomu postavil veľmi, veľmi principiálne, ale smerom aj k médiám a smerom k verejnosti nie je úprimný. Hej? Uh, presne. On deklaruje, on deklaruje, aký je pre ňoho Ronaldo dôležitý, tak mal presne aj rado, ako ty hovoríš, na začiatku sezóny povedať, tak viete čo, Ronaldo to prepískol, nemá záujem hrať za tento slávny klub a jednoducho nebudem ho stavať napriek teda tomu, že tá výkonnosť je. Na druhej strane Manchester vstúpil veľmi zle do Premier League. Prvé dva zápasy s outsiderami prehral, ale potom ťahal veľmi zaujímavú šnúru a zdolal dokonca aj suverénny Arsenal a mal tam veľmi vydarené zápasy a tie zápasy bez Ronalda. Rashford tam hral veľmi dobre a ďalší hráči. V podstate ten Hagovi sa tá zostava osvedčila a možno nemal dôvod tam toho Ronalda dávať. Opravom, ale ja neviem, ja som Sanča sa nevidel zahrať úplne, úplne alebo teda to, toľko dobrých výkonov, že by zopakoval, ako keď hrával napríklad v Dortmunde, mm. kde bol každé kolo líder a ťahal to ústvo, či už dal góly alebo produktívny, pripravil góly, ale ja nech sa na mňa nikto nehnevá, sa to, ako ja ho tam v tom Manchestri takto hrať celkom nevidím. A už druhú, druhú sezónu, je to tam proste, tá produktivita jeho chýba, a predsa aj preferovaný a môžeme sa o tom baviť. Ty hovoríš o Rešfordovi, Rešford má záblesky. Ja by som skôr povedal, áno, má výborné. Konečne sa mu podarilo prelomiť tú streleckú smolu, ktorá sa dlho ťahala. Ale takisto, či je to až taký, taký útočník, ktorý by sa, by sa to nedalo využívať a rotovať. Neviem. Nie, nie, jediný, kto sa mi tam páči futbalovo je Anthony, o tom sa nemusíme baviť zase, a, ale ten zvyšok, ja si myslím, že Ronaldo by tam to svoje miesto, keby, keby, mu nesnažili sa zraziť ten hrebienok a stále sa na, upozorňovať na to, že ty tu nie si už tá hviezda, tak, tak sa láska sa aj na poriadok. Teraz je, môžeme sa vrátiť tomu, že niečo obdobné, či je v Paris Saint-Germain, kde sa zase stretli tri hviezdy a tí, Tie hrajú, len sa medzi sebou. Ale hrajú. No, hrajú. Tak... Teraz posledný zápas 3-0, Messi nahral dva góly Mbappé, na jeden na... gól uh, Messi mu, čiže... Ale zatiaľ... každý týždeň hneď za počuješ niečo z kabiny, že čo sa tam zase medzi nimi deje, či to je pravda, nie je to pravda, ale mňa toto už vyrušuje a ja by som Áno, sa radšej no, hovorím, že si predstav, že by Messi sedel na lavičke. Hmm. Hmm. Asi nie. No a, a to, čo bolo nemysliteľné ešte pred pár mesiacmi, tak Ronaldo áno, tak možno narazila kosa na kamene, jednoducho s tým ten, ten si jednoducho to tam zaškrípalo a on si postavil hlavu ten tréner, lebo je tréner, on je šéf lavičky, nie je Ronaldo. A Ronaldo sedí. V každom, Uvidíme. prípade, v každom prípade treba si mať gúraž na to, nechať Ronalda na lavičke. Uh, ja som skôr rozmýšľal inak nad tým. Po tom, čo vyviedol v tom zápase, že odmietol striedať a v 88. minúte opustil lavičku, možno by som ja rozmýšľal skôr tak, že ho motivovať na tú Chelsea, že kamaráde prepískol si to, tak teraz budeš hrať proti Chelsea a buď sa roztrháš a urobíš všetko preto, aby sme tam uspeli, alebo dostaneš nejakú mega pokutu. Možno, že aj toto je taký motivačný krok, ktorý mohol ten hák zvážiť, ale vybral si teda variant Robil variant B a to znamená, že najväčšiu hviezdu, lebo či sa nám to páči alebo nepáči, Ronaldo je najväčšia hviezda Manchesteru United a najväčšiu hviezdu teda nechal e, doma. A myslím, že najviac tiež bola vypovedná vlastne odpoveď Ronalda cez sociálne siete, kde zložil vlastne poklonu, rešpekt fanúšikom, klubu, spoluhráčom. Ale trénera zámerne vynechal. O tom sa nezmienil ani, ani, ani trochu. Často si kamery vyberajú Ronalda, keď dá Manchester United gól a Ronaldo sedí na lavičke a teší sa z toho gólu. A ja občas tak rozmýšľam, či tá radosť je fakt úprimná, alebo či je to vyslovene akože pre médiá to nazvime. Na, Na to neprídeme. Na to neprídeme, ale tak ako už Bráňo spomenul, že, že zážitok Martina Dubravku, že vlastne prvý človek v kabine, ktorý ho tak nejako oslovila a veľmi ľudský sa s ním, sa s ním porozprával a popýtal sa ho, tak neviem, či by, to, či by, to, bolo až tak hráne. Zase nemá dôvod prísť a niečo hrať. Čiže si myslím, že on tie vzťahy nikdy nemal zase úplne nejaké zlé. Stane sa samozrejme, že si niekto s niekým nesadne, ale nemyslím si, že... On, on podľa mňa v tom týme cíti, cíti, že tam patrí, len by to chcel dokazovať aj na ihrisku. Pred uh, víkendovým kolom bolo na prvých piatich miestach anglickej ligy boli tam týmy z Manchesteru a z Londýna, práve Chelsea a United sa stretli vo vzájomnom zápase priniesol remizu 1-1 ale ďalší manchesterský tým City, ktorý je považovaný za najväčšieho favorita a kandidáta na titul vyhral, vyhral svoj zápas dva góly dal iný šúter, iný, iný útočník Holand, znova téma ktorú tu máme pomerne často a myslím si, že City urobili to najlepšie, čo mohli, že siahli práve po takomto hráčovi. Tak to bude téma každý týždeň. Pokiaľ on bude zdravý a bude hrať, tak sa o jeho goloch môžeme baviť. Minulý týždeň bol výnimka, potvrdujúca pravidlo, áno, keď prehali Liverpool úhol nedal, mm -hmm. ale už zase to bude fakt, väčšinou to bude tak, že ich bude dávať. To, je, tam, to sa nedá ubrániť. Ten chlap je presne tak, ten chlap je nebrániteľný, absolútne. Je to tank, je to rýchly tank, je to obratný tank, vie zakončovať jednou, druhou nohou, hlavou, odstaviť si hráča, vie, je, je ochotný zabojovať, je ochotný sklepnúť loptu, pripraviť šancu proste pre neho nerobí nič problém, čiže tým pádom je pre obráncu prakticky nečitateľný, lebo iný útočník by sa, už sa vieš zamerať na to, že dá si to na právačku, určite bude zakončovať, no pri ňom nevieš, či si to mm. hodí na jednu, na druhu, alebo či dá nakoniec pod seba debrujnému, však tam okolo seba má, má taký výber takisto, že to, to je strašne, to je, to je nebraniteľné. Spomenul si Liverpool, tak ten dokáže zdolať Manchester City, veľmi ťažký zápas s West Hamom takisto. V Lige majstrov dá Rangers sedmičku, No a cestuje na pôdu Nottinghamu, kde paradoxne ešte Liverpool ligový zápas v živote nevyhral a nevyhral ani tentokrát. No ale... Prehral 0-1. Nottinghamu, ktorý ako nováčik sa motá od 10. K 5. doteraz. Áno a tam by som tiež povedal jednu vec možno, že ako sú hrácké hviezdy, tak Liverpool má na lavičke trenerskú hviezdu. Áno, lebo Jurgen Klopp je aj svojim vystupovaním, prejavovaním emócií, dávaním nejakých tých mediálnych výstupov, či už predal po zápasoch, hviezda trénerská. A všetko fungovalo ako po masle, išlo to ako dobre naolejovaný stroj. No a vidíme, že v tejto sezóne ten Liverpool, Liverpool, už naozaj, že to ani zďaleka nie je to mužstvo, ktoré bolo, lebo naozaj oni zovali Manchester City, Človek by si povedal, že aha, toto by mohol byť ten, ten, bod zlomu k lepšiemu, no a prídu k lesníkom a nedajú tam ani gól. Čiže naozaj veľmi zaujímavé. Bávali sme sa 3-4 týždne dozadu, že Mane odišiel ale ja som vtedy povedal, že im nebude chýbať. Možno, že sa musím opraviť, že im asi, asi, takýto typ hráča naozaj chýba, lebo tí noví, ktorí tam prišli, už z Diaz, uh, Nunes sa teraz dal síce gól um, cez týždeň, ale um, asi to nie sú taký, také tie typy hráčov, možno je to ako bol pre tým Origi, alebo iba nahradili taký ten druhý sled, ale ten prvý sled, ktorý tam proste bol dlhé roky, máne firmy o salách, asi tam chýba tá náhrada. Chcelo by to už asi aj oživiť, oživiť aj, aj v tých ďalších, v ďalších, na ďalších postoch. Nejak, nejak, tie, je, to, je to stále stereotypné a podľa mňa sú už strašne čitateľní. Ale druhá vec ešte, prepáč, že Nottingham, napriek tomu, že sa motá dole a prehráva, ten tréner, manažer sa stále drží, že chce hrať ofenzívne, stále sa drží, drží tej istej línii, chce, chce vlastne baviť, baviť aj tých fanúšikov, nejde do nejakého, do nejakého bránenia a potom, keď má super aj typu Liverpoolu nejakú krízu, tak to môže dopadnúť aj takto a dokáže to využiť. Nottingham chce baviť a mňa teda veľmi zabavil počas víkendu zápas Tottenham s Newcastlom v podstate to bol otvorený zápas, Tottenham hral doma, hral o to, aby sa priblížil k vedúcemu Arsenalu na rozdiel dvoch bodov, ale takisto Newcastle, odkedy má bohatých majiteľov, tak to mužstvo sa vyskladalo veľmi zaujímavým spôsobom. Fantastický zápas odohral Almiron, ktorý dal druhý gól Newcastlu a v podstate straky vyhrali na White Hart Lane 2-1. V Lani ten Newcastle sa dlho zachraňoval, Teraz skutočne tam sa nalial kapitál, došli tam nejakí zaujímaví hráči a v podstate musíme o Newcastle uvažovať ako o mužstve, ktoré bude miešať vody v tých horných priečkach a rozhodne má ambíciu hrať Ligu majstrov. Tam sa práve ukázalo, že to doplnenie kádra išlo, išlo správnym smerom, že tam, tam vlastne sa vynikajú so tie posty, ktoré neboli úplne 100% a nepotrebovali proste vymeniť, aj keď majú peniaze, nepotrebovali vymeniť všetkých. Mm -hmm. A musím žiaľ povedať, aj ten poub bráne má, má tie zákroky. Čiže je mi ľúto ma, Maťa Dubravku, že takto prišiel o flag a teda namiesto dvojky tam robí teraz dvojku v Obo Lebo ja by som bol najradšej, keby v tom newcastle ostal a mohol by tam práve pri tomto zrode nového, dúfajme, veľkoklubu byť. No hlavne po tom, čo v tých sezónach pre nich urobil. Keď sa zachraňovali 3-4 rokov po sebe, im naozaj vychytal záchranu. Myslím si, že Newcastle je dobrým smerom a rozumným smerom. Čo je zaujímavé, tak oni až 6 krát remizovali, čiže niektoré remízy, kde sa počítalo s ich víťazstvom, keby získali tie 3 body, sú ešte vyššie v tabulke. Ale to je anglický futbal, tam to nikdy nemôžeš dopredu predvídať a to je práve aj ten výsledok Liverpool, Nottingham, Liverpool. No práve akože Liverpool je jediný tým, ktorý zdolal Newcastle v tejto sezóne, inak v podstate bez prehry idú chlapci, no a uvidíme, kam to až teda dotiahnu. Presunme sa ale z Anglicka na Slovensko. Máme za sebou zaujímavé kolo, kde v podstate prvé tri týmy tabulky zvíťazili Slovan pomerne jednoznačne v Skalici, ale Trnava a takisto Dunajská streda sa natrápili, ty už si naznačoval Dunajskú stredu. Hrala s Podbrezovou, tabulkový susedia Podbrezová, stále jedno z najpríjemnejších prekvapení aktuálneho ročníka od Dunajskej stredy. Naopak si myslím, že sa čakalo viac, či už v poharovej Európe, v Slovenskom pohári, kde veľmi šokujúco vypadli v Humenom. A... No, tamto bola tá rovina, ale aj s Podbrezovou. Oni sa stretli dvaja, ktorí vypadli, lebo ona v Humenom a Podbrezová vypadla s Prešovom. Čiže... A najvyššie ja... vlastne podbrezovať teraz toto už bola štvrtá prehra z posledných piatich zápasov plus ten pohárový, pohárový, duel. Čiže áno, narazila na Slován, prišla prvá prehra. Tréner Skúhravi vtedy povedal, že chvala Bohu, že prišla, aby, aby, sa dokázali z nej poučiť, lebo vždycky z tej prehry sa dá, ak to spravíte, dobre. Ale dobre, prehrala, po, prehráva. prišla Michalovce, Rúžom a Pohár, doberog, takže... Hovorím, prehráva ďalej, ale opäť poviem, stále si drží tú istú líniu, tréner nechce ustúpiť, hrá ten istý štýl. Včera v Dunajske mohla pokojne vyhrať, bol to zápas hore-dole, tam tie šance boli mo, m, príležitosti a tam, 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 to bolo proste ale... vyrovnané. Tam to bolo o tom, komu sa to podarí, keby Dunajska nemala toho Krstoviča, tak asi nevyhrá. Je to o tom, že áno, prehrala vlastne 4 z 5 ligových plus poharovi, ale s kým vyhrala? 3-1 s Trnavou. Hm? Tá Podbrezová, áno. Čiže zase je tu tá rovina, čo sme sa bavili už, že ten Slovan, sa síce pozera pod seba, ale aj keď náhodou on zakopne, tak oni sa vybijú medzi sebou jednoducho. Keď bola včera ešte remíza, druhá hezká strana podbrezová, ktorú Krstovič odvrátil pár minút pred koncom, mm. tak je to zase o tom, že zase by... Áno, zase by z toho profitoval ten Slovan, ktorého chcú všetci naháňať, ale, ale jednoducho, keďže sa bijú medzi sebou a strácajú body medzi sebou, tak ten Slovan je stále prvý. To je jedna vec. Druhá vec. Slovan. Slovan v piatok absolútne suverénne. Áno, 4 góly. Ďuro Kucka, tretí zápas po sebe skóroval. Zdá sa, že sa začína odhrávať to, čo všetci Belasi fanúšikovia čakali. To je jedna vec. Ale vrátime sa ešte o pár dní alebo o týždeň čosi dozadu. Keď skončili v kadri tí menovaní hráči, bolo to vlastne víťazstvo v Bazileji, 0-4 prehra s Trenčinom, kabina vtedy dostala očistu, áno, a odtedy, čo sa deje, zdá sa, že to Slovanu pomohlo. Sice s Bazilejom doma remíza 3-3, ale nie je zlá remíza, ten bod môže byť veľmi cenný, a potom víťazstva v lige. Teraz dali 4 góly, čaká ich pivný Gerevan a všetko je vo svojich rukách. V dobrom svetle sa ukazuje aj Vladovajs, ktorý prvý gól dal, na ďalšie dva prihrával. Čiže v tom Slovane to začína skutočne zapadať do seba a môžeme sa len tešiť na posledné dva pohárové zápasy. Predpokladám, že skutočne už to zlé, čo Slovan postihlo na začiatku sezóny, že už je teda za nimi a že budú rozdávať doslova tú radosť a budú zbierať tie body a že pôjdu v Európe ďalej. No bolo by to dobré výborné pre slovenský futbal. Je to síce akože iba Európska konferenčná liga, ale je to stále európska scéna. Stále hra o koeficient, o body, áno. A bolo by fakt super, ak by to ten Slován zmákol. Má na to ideálne podmienky, lebo s Bazileom získal 4 body, čiže vlastne Bazileu 5 zobral. Ale Bazile nechajme Bazileom. A máme tu Jerevana Žalgiris. Máme Jerevan doma, mám, mám mu Slovančo oplácať. Ak ho zdolá, ide vlastne o 2 body nad neho a v poslednom kole aj s najslabším možno týmom tej skupiny a má mu tiež čo vrácať. Ja si myslím, že už hádam si veľa si po, tých, po tých chybách a zakopnutiach, ktoré urobili v tých prvých dvoch, dvoch kolách, že ja neviem, či to nazvať smolo, ale dúfam, že si už všetko to vybrali a že sa im to podarí. naozaj. Je to do, je, bolo by dobré, keby, keby sa dostali do tej ďalšej fázy. Nikdy neviete, koho vám vyžrebujú, aká bude situácia v tom tíme. Môže sa stať, že sa opäť niečo naštartuje, niečo sa, niečo sa podarí. A, podaj by to pomohlo celému slovenskému futbalu, lebo toto nie je len o My potrebujeme aj ďalších, aby sa tam dostali a aby videli, že tá cesta sa oplatí. Viackrát tu padlo meno Krstovič, dal 10 gólov, je najlepším strelcom našej ligy a v podstate dal polovicu gólov Dunajskej stredy. Presadil sa takisto aj v slovenskom pohári, kde dal hetrik, myslím, proti Kalinovu a takisto v európskych pohároch dal 5 gólov, má 22 rokov a v našej lige súverejne najlepší útočník, najlepší zakončovateľ. Je udržateľný takýto hráč na našich trávnikoch? Ťažká otázka, samozrejme. Slohanu by, sa príde... by sa teraz, by sa teraz ne, neskutočne hodil takýto typ. Ja si myslím, že to je taký ten Dunajsko-stredský Dunajsko Holand, presne. Mm. Je to vynikajúco stávaný chlap, ktorý sa nebojí, chodí do súbojov, vie zakončovať hlavou, má výskok, práva, ľava opäť vie, vie si to pripraviť. Uh, niekedy má, on má tie také tie južanské, balkánske trošku návyky, že niekedy sa stratí v tom zápase a nie je ho cítiť, nie je ho vidieť, ale má 22 rokov, presne ako si povedal. Ak, bude, ak pochopí a zistí, ešte ďalej sa posunie a je na to mentálnom nastavení, tak si myslím, že ak, ak ti mám na to odpovedať, tak je neudržateľný pre naše v našej lige. No, predstav si iba Teoreticky. Teraz má 10 gólov a keď do konca sezóny dá 20 alebo 25, no tak... Už, na, už, na, už zime podľa mňa sa bude, bude okolo neho asi dusno. Mm -hmm. Pripomína mi tak trošku Šporára tiež v podstate gólovi tiež v podstate ide do tých šancí, dokáže ich využívať. Šporár urobil veľký prestup do Sportingu Lisabon. Dá sa aj z Dunajskej prestúpiť na takúto prestížnú adresu? Tak oni tam majú holandského, holandského vlastne manažera klubu, čiže tam tie, nejaké tie kontakty v Európe budú. Však, však mali, mali nemeckých trénerov. Oni asi zase s niekým, neviem, nepoznám to zázemie tam úplne, ale asi s niekým natoľko spolupracujú určite. Pán Vyládi, majiteľ klubu, má nejaké kontakty, vedia, vedia. A je to hlavne tak, že... Či bude chcete ho predať alebo nebude chcete ho predať. No oni, oni môžu, Ja nehovorím teraz, či rovno do Ferencvárošu, ale tak poviem, že už aj keby išiel tam, tak zase to je o level vyššie. Ferencvároš hráva pravidelne zápasy pre nich tento rok. Tá konferenčná liga, myslím, že hrajú tiež konferenčnú, že, hrali, že, že pre nich to je až, až, až podúroveň. Radšej by hral Ligu majstrov pravidelne Európsku, dúfam, sa za ale, ale je, to, je, to, klub zase o level vyššie. Takže pokojne aj tam. Mm -hmm. Radosť nám urobil Marek Hamšík, ktorý sa prvýkrát v tejto sezóne presadil. Trabzonspor vyhral nad Sivasporom 1-0. O Marekovi sa teraz veľa hovorí, nielen v súvislosti s jeho klubovými aktivitami, ale chystá sa jeho veľká rozlúčka. Braňo, ty vieš o tom viac? Tak Marek Hamšik, áno, som rád, že dal gole v lige, lebo predtým dal Červenej zväzde. A krásny a pohotový gol. Teda na európskej scéne a boli to vlastne goly víťazné. Takže a ten jeho klub, ten Trabzon ako sa titulu, opäť sa vrátil po potom trošku rozpačitom štarte do sezóny. Očividne bude ten, o tú obehu titulu bojovať rovnocene s tými konkurentmi. No Marek Hamšik, samozrejme, Marek Hamšik je obrovská persona slovenskej reprezentácie. Vieme, že sa vzdal pred štartom tejto edície Ligy národov, čiže v máji, koncom mája reprezentácie. Samozrejme, v jeho veku mu nikto už nič nezazlieval. Vie, že je to nahustené, vedelo, že Európu, vedel, že bude hrať Európu, s Trabzom sporom vedel, že bude hrať Ligu, Turecký pohár, áno. A zdravotné problémy. A vedel, že vždy už v poslednom čase mal takú smolu a taký nejaký zákon schválnosti fungoval, napriek tomu, že Marek má vynikajúcu schopnosť regenerácie a nebýval vôbec často zranený, čo si je trener reprezentácie pochvaloval, že je až neskutočné, aký on, má, aký, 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 on je schopný regenerovať, áno. Mm -hmm. Tak už ale už o to, už to dobiehlo. hlavne tie letecké presuny, potom a všetko možno prispievalo k tomu, že býval často zranený, no a na sklonku kariéry hráč v jeho veku naozaj nepotrebuje byť stále zranený. Ale dobre, to som trošku odbočil. S tou reprezentáciou sa nerozlúčil oficiálne, čo by si viacnásobný rekordér zaslúžil. Najviac štartov, najviac gólov, ako jediný odohral nad 10 tisíc minút za reprezentáciu. Nikto iný, iba Marek Hamšik. Áno, lenže v tom nahustenom kalendári tohto, tohto obdobia, keď už UEFA a FIFA to dotlačili do takých rozmerov, že už prípravné zápasy v podstate takmer neexistujú, všetko je súťažné, áno tak je ťažko nájsť tú medzierku, aby sa takýto futbalista mohol oficiálne na trávniku rozlúčiť s reprezentáciou aj s divákmi. No, pre nás tá možnosť nastáva 20. novembra, keď na tehelnom poli privítajú naši futbalisti v príprave, vlastne v poslednom prípravnom zápase už pred marcovým ostrým štartom kvalifikácie privítajú Čile. Bude to prípravný zápas, tam je tá možnosť, aby Mark na to ihrisko vybehol, odohral povedzme 17 minút podľa čísla dresu, aby ho diváci vytlieskali. Z okolností je to ale tak, že je to vlastne aj deň Svetového šampionátu v Katare, ktorý o 17. nášho času sa tam začína otváracím zápasom Katar-Ekvádor. Ale ja si myslím, že napriek tomu všetkému, aj keď ten zápas na tehelnom poli z Čile plánovali na 14. tá rozlúčka Mareka Hamšíka, malo by to tehelné pole byť plné, lebo taký futbalista, ako bol Marek, taký futbalista, čo on urobil pre slovenskú reprezentáciu, bol absolútnym ťahuňom koľko? 14 rokov? 15? Čiže dúfam, že tí ľudia tam prídu aj kvôli Marekovi a zatlieskajú mu za to všetko, čo pre slovenskú reprezentáciu a slovenský futbal urobil. Jednoznačne áno, určite si to zaslúži. Dlho sme tu nemali takého futbalistu a asi... Bolo, by som sa mýlil, ale žiaľ si myslím, že ďalších 20 rokov nám tu asi taký futbalista bude chýbať. Marek je spojený predovšetkým s farbami Neapola, tam žiaria ďalšia z našich futbalových hviezd, Stanolobotka. Včera mimoriadne ťažký zápas v Ríme na Olympijskom štadióne proti AS. Bol to vybičovaný zápas, kde v podstate obaja tréneri či už... Moríňo a takisto aj z palety dostali žlté karty, tam to medzi nimi iskrylo, hoci oni deklarujú, že sú priatelia, že sa neuveriteľne rešpektujú, ale tak v zápase idú všetky tieto emócie priateľské bokoma, prevládajú úplne iné emócie. Neapol vyhral 1-0, Osimendal gól v 81. minúte. Rimania sa v podstate celý zápas nedostali ku koncovke, nevystrelili ani raz na bránu a Neapol dokázal veľmi ťažký zápas zlomiť a ťaha tú svoju obrovskú sériu. 19. zápas bez prehry ťahajú Neapolčania a mám pocit, že či už v Lige Majestrova, takisto aj v domácej sérii ja preukazujú formu, v akej sme ich možno od Maradonových rokov nevideli. Tak je sila, že vôbec vieme, aký tam zanechal tiež odkaz Marek Hamšík, kapitán Neapola, áno, Marek Jaro, mm. A nemysleli sme si, že by takýmto spôsobom niekto tú jeho hodenú rukavicu alebo dokázal zodvihnúť tú zástavu tých výkonov, ktoré tam predvázal dlhoročne Marek a stanolo bodka po takomto trošku rozpačitom štarte v tom Neapole. Áno, sa zdá, že momentálne je jedno z najväčších hviezd a absolútnym motorom jeho hry. Tak nie, náhodou prišli výzvy aj z Anglickej ligy, že by v zimnom období chceli získať práve Lobotku, ale asi mu je dobre v Neapole momentálne. Asi by urobil chybu, keby, keby z takto rozbehnutého mužstva odchádzal. No bola by to, bola by to chyba. Keď tam... máš našliapnuté k titulu a, a cíti, že, že tam... Momentálne v Taliansku to vyzerá, že nie je žiaden favorit. Hm? Nie je tam proste ako býval ja neviem, Juventus alebo predtým AC Milano, proste, že keď tam tieto kluby dominovali, tak sa vlastne hralo iba o druhé miesto. Teraz to tam nie je a tým pádom sa otvára tá šanca, tá šanca ďalším, ako ju využijú. Teraz je Neapol k tomu blízko možno, že práve to bola aj taká smola toho Mareka, že vlastne on tam bol v tom čase tej suverenity toho Juventusu teda hlavne. Ale myslím si, že by bola obrovská, obrovská chyba, keby, keby to momentálne Neapol rozpredal, alebo keby sa zbavil čo len dvoch, troch nejakých dôležitých hráčov. Čiže nemyslím si, no. Myslím, ako skôr, skôr by som to považoval momentálne za chybu aj tých, aj tých hráčov. Tak ja si myslím, že oni tam pod tým väzvom pod tom titulom musia nesmierne túžiť, čak oni ho nezískali odčiať z Diego Maradonu. Čiže naozaj to by bolo pre nich, a tam je futbal náboženstvo, ozaj, čiže tam len sa nesmie stať to, čo sa stalo v na Neapolu predtým, lebo on v posledných sezónach stále začal dobre. Začal dobre, len potom prišla nejaká tá fáza a na škodu už tak aj v tej tretej, štvrtine sezóny, že tam 2, 3, 4 zápasy po sebe nezvládli a už potom toho zajaca naháňali márne za chvost. Už to nešlo jednoducho. Ale teraz vyzerajú byť tak silný, aj mentálne, aj herne, aj po všetkých stránkach, Stať sa môže všetko, áno, to je to futbal, ale teraz vyzerajú by takí silný, že by z toho naozaj ten, možno ten vysnívaný titul, to skude to podvezu mohlo byť. Oni nemajú toľko peňazí, ako majú tie bohačie turínske, milánske, teda turíne hlavne a miláne tie kluby. Aj teraz vlastne vyšla informácia, že Lobotkovi majú zdvihnúť, zdvihnúť sumu o, z 2,5 na 3 milióny čo na taliansku ligu, dajme tomu, je taký priemernejší plat pri tak dôležitom hráčovi. Ale samozrejme nie sú to malé peniaze, ale aj to je dôkaz toho, že áno, chcú si to za každú cenu nejakým spôsobom poistiť a udržať, aby tam tí hráči, hráči zostali. No robia, čo sa dá, no, uvidíme. Teraz nadviažem, keď môžem, skočím ti do reči trochu. Hovorí sa o zvýšení zmluvy Stana Lobotku, no ale Inter má väčší problém, lebo Stanovi zmluva nekončí, ale končí zmluva Milanovi Škriniarovi v Interi Milano. No a Milan Škriniar je jeho kapitánom, už nielen kapitánom slovenskej reprezentácie, ale aj Interu Milano čo je naozaj teda veľký honor pre futbalistu z Podtatier, ale Milanovi končí zmluva na konci sezóny a Inter udrží, neudrží Milana, Milan má obrovské ponuky. Je tam, je tam aj in ďalšia informácia, vlastne čínsky majitelia chcú Inter predať, dostali sa v Číne do obrovských finančných problémov a to tiež asi môže tak zahrať nejakú úlohu v tom, že či tam je nejaká istota, kto príde, aký bude nový majiteľ, či urobí ten hráč dobre, ak tam zostane. Čiže toto nie je veľmi šťastné obdobie na to, aby si teraz podpisoval nejakú zmluvu. Neviem, neviem, čo sa stane, no, lebo budú tam asi v interi, budú momentálne tieto problémy. Každopádne by som povedal ešte jednu vec. Trener Calcona, ktorý vládne Taliančinou však je Talian, má takých dvoch hráčov v kadri repre, akými sú Lobotka a Škriniar. Hráči zo série A, Lobotka vlastne z Kalconovho Neapola. Tak bola by obrovská škoda, dúfam, že Hansko sa dá čo najskôr dokopy. Je, hral. Hral, dobre, tak ten hral, super. Hansko je ďalší hráč, ktorý ukazuje svoju fakt výbornú kvalitu v Holandsku. No a okolo týchto hráčov by už bol hriech nepostaviť niečo súce, čo by urobilo fanúšikom Slovenska väčšiu radosť ako za posledné dva roky. Hm. Hovorili sme o Interi, hovorili sme o tom, že Milan je kapitánom tohto týmu. Veľa sa hovorí aj o tom, že Inter mu napriek teda problémom, ktoré finančné má, že mu ponúka novú zmluvu, ktorá je viac ako dvojnásobne vyššia ako tá, ktorú ponúkajú stanovilo Lobotkovi. Hovorí sa o 6,5 milióna eur ročne. Takže ale tiež sa už o tom hovorí dlho. Hovorí sa tiež o tom... sa už o tom hovorí od leta a podľa mňa to nerobí nejakú dobrú krv, že tieto informácie vychádzajú v takých, takých, takých momentoch a situáciách, kedy neviem, či sa to zrovna hodí. No. A neviem, neviem, ako to čítať. Práve preto hovorím o tých problémoch toho klubu, ktoré vyzerajú by naozaj veľmi, veľmi vážne a môže to naozaj presne zamávať. A druhá vec, ešte sme nepovedali, Bráňo si naznačil, že, že po, po Milanovi pokukujú rôzne kluby a ak sa nemýlim, tak číslo 2, lebo vlastne číslo 1 je Messi, ale na zoznáme Barcelony je škriňa číslo 2 hneď za ním. A odmietnúť Barcelonu to sa asi nerobí. Mm. Už tu bola ponuka aj z parížského Saint-Germain, tak uvidíme, tá zima môže byť fakt zaujímavá, nielen čo sa týka Milana. Určite bude na pretrasa aj Ronaldo, o ktorom sme už hovorili a tých prestupov sa rysuje viacero. Inter má za sebou rovnako ako Neapol mimoriadne ťažký zápas v sérii A. Vo Florencii síce vyhrával už po 15 minútach 2-0, potom ale domáci vyrovnali na 2-2. Inter sa znova dostal do vedenia a Jovič v 90. minúte vyrovnal na 3-3. Všetci počítali s tým, že sa body budú deliť, ale v 95. minúte chytarian, aj keď drobnou Dávkou šťastia strhol to víťazstvo na stranu Milančanov. Tí vyhrali už tretí zápas po sebe a zobúdzajú sa a chcú sa vrátiť do boja o titul. Zatiaľ sú siedmi, ale postupne sa šplajú na tie vrtné no, Vyzerá to príčky. tak, že im hlavne pomohlo to, že oni s absolútnym nožom akárku nastupovali na ten prvý zápas s Barcelonou doma v Lige majstrov. Tam ich všetci pasovali do role outsidera, keď to tak povedať pri Inter Milano je také smiešné, ale predsa len... No oni tu Barcelonu zdolali 1-0 a odtedy akoby teda tam bol ten Milan s tou kapitánskou páskou, myslím, prvý raz v sezóne, keď sa nepletiem. A odtedy sa to tak rozbehlo, oni tu Barcelonu mohli zdolať aj na Novokampe, ale nakoniec bola z toho pre nich aj tak dobrá remíza. Áno. No a ten Inter to má vo svojich rukách. To bude pre nich veľká vec, keď v konkurencii Bayernu, Barcelony budú oni práve asi s Bayernom tí, ktorí tu Barcelonu pošlú do Európskej ligy a oni budú hrať Ligu majstrov. Na ja. talianske pomery bol ten zápas príliš divoký, 7 gólov v talianskej lige, tak samozrejme, že občas sa stane, ale pri takýchto dvoch tímoch, a hlavne v úplnom závere, kde oni majú tú taktiku tak prepracovanú, že tam tá lopta prejde možno iba náhodou, tu na to, tu na to proste vyšlo, na, na, na tých, na, aj na jedné, aj na druhé, bolo to až kuriozne, no, ako, ako si povedal, že ten gól bol taký, ale ten hráč tam proste bol, zatváral ten priestor a odrazilo sa to od... On neho. on ho tráfil vlastne. Áno, on ho trafil, ale vravím, že na talianské pomery, 7 gólov, no, pobavil som sa. Ja som sa pobavil aj pri Reále Madrid. Ten síce nastúpil bez Benzemu, ale zase nastúpil iný držiteľ zlatej lopty. Luka Modrič, ten získal toto ocenenie v roku 2018. A práve Luka Modrič, bol to jeho 450. jubilejný zápas za Real a ukázal, že stále, aj keď teda už nie je najmladší, že je veľmi dôležitou súčiastkou tohto týmu a otvoril skóre a v podstate nasmeroval Real k víťazstvu. No on je v podstate Ronaldo rovesník, nie? Hmm keď sa nepletiem, takže... Real Madrid najviac, podľa mňa zase najviac výpovedná bola veta trénera Ancelottiho, ktorý vlastne včera prevčerom vyhlásil, že, že tým s tak širokým kádrom, tak kvalitnou, širokou základňou, že si, jak si môže vyberať a ukazovať, ešte, ešte netrénoval. Ani v reále, ani kde inde. Čiže to, to už, to už my my je čo povedať. Čiže ako to, to... Takýto a, teraz svetobežník... si zober, a teraz si zober, že tam čakajú na to miesto. Oni sú nervózni. Ja som si je nervózny. Tiež mu končí zmluva. Chce, chce hrať. A samozrejme ďalší sú tam tí mladí chaláni. Čiže nie je to jednoduché. On ich musí aj trošku takýmto spôsobom pochváliť, ale proste je to pravda. On má tak, taký, také možnosti, taký výber, čo si môže málo kto... Do... A tým, na... ak je trémer, tak vyzerá to tak, že to funguje a ten reál je naozaj momentálne jedno obrovské silné uh, Veľmi, veľmi akože sa... Ukázalo, aká je sila tej lavičky. V 77. minúte nastúpili Lukas Vázquez a Asensio. Asensio Vázquez dal po necelých dvoch e, minútach rozhodujúci gól. Lebo treba povedať, že Real sa s tou Sevillou celkom trápil a práve tieto striedania sa ukázali Ale ako kľúčové. Ale to na svoju stranu v poslednom čase. A, a, a Asensio potom asistoval na gól Valverdeho. Mimochodom, Valverde hrá tiež veľkú sezónu. Dáva veľmi krásne a veľmi dôležité, dôležité. góly. No, majú tú silu, tu vidíš to, že hrajú síce vyrovnanie a aj, aj El Clásico z Barcelonou viedli 1-0 a Barcelona mala dve šance. Mala, nedala, no tak urobila ďalšiu chybu vzadu a Real jedá gól. Real proste momentálne je tak silný, tak to má nejako nastavené, nejak cítia asi nejakú tú vnútornú silu, sú presvedčení o svojich schopnostiach. A jednoducho, aj keď hrajú zápas vyrovnaný, aj keď to vyzerá, že už bude remíza možno, tak oni ten gól výťazný, prípadne ešte aj nejaký navyše dajú. Je tam tá kvalita, o ktorej sme hovorili na lavičke, na ihrisku, bezpodmienečne. Samozrejme, teraz chýba Kurtoaz, ale proste aj Lunin, kvalitný brankár, ktorý čakal na svoju príležitosť, ukázal sa. Aj keď teda vždy v reále máš menej tie roboty, ale zase o to menej, jak si, jak, ako si vlastne pod tým tlakom, tak o to dôležitejší je ten tvoj zákrok, aby si ho, aby si ho správne zvládol. Ale presne tak, to sebavedomie, to nastavenie príde tam s tým, že to zlomím a vyhrám. Napriek tomu, že ti chýba Kurto a takisto Benzema. Dokážu si s tým poradiť dve najväčšie hviezdy, dá sa povedať, alebo teda hovoriť v reále o najväčších hviezdách je komplikované, lebo však tam sú hviezdy všetci. Ale bez dvoch mimoriadne dôležitých hráčov idú od víťazstva k víťazstvu. Vyzerá, že tento rok je tam, no Benzema bez debaty, ale najväčšia hviezda, alebo ďalšia, je, je, ten Ancelotti proste. Mm. To, mať takéhoto trénera, tak to, to ti pridá takú ďalšiu nejakú pohodu, taký nejaký ďalší faktor, že... Vieš, ja má tam... neviem, čo by sa stalo, má tam nervoz... V Barcelóne, alebo aj keby táto sezóna skončila zase Barcelona. tým, že vyhrajú La Ligu a ešte 15 krát Ligu majstrov, tak už potom neviem. Má tam nervózneho Muriňa, alebo proste niekoho takéhoto, tak si myslím, že je tam tá nervozita, lebo niekedy to aj, aj nahrávalo tomu, že už by to mohlo sa stáť a mohlo by tomu prísť, ale toho Ančelu, ty ho tam vidí, že ak si na neviem, šúpe niečo, alebo v kľude si odpije čahík, alebo niečo proste, mu to aj a, a, a vie, že ten gol dajú, no. Ale funguje chemia v Barcelone, kde došiel Šavi, dlhoročný hráč. Barcelona sa v minulých sezónach po odchode Messiho celkom trápila, nedokázala sa dostať do rytmu a Šavi tam priniesol pevnú nejakú morálku a tá Barcelona ide teraz posledný zápas víťazstvo 4-0 nad Bilbaom, ktoré má taktiež poharové ambície a bol to veľmi ťažký súper a tá Barcelona ho sfúkla. No, sfúkla ho tak, že v podstate do 22. minúty bolo 3-0 a tam tie 3 góly dali za 12 minút približne. Čiže to bol v podstate v polke prvého polčasu nebolo o čom. Taký, taký, tvrdý oriešok Dembele, s ktorým sa tam trápili tiež 2-3 roky. A ten Šávy ho dokáže proste za, za, krátku, relatívne krátku dobu. A ešte keď tam prišiel, tak to vyzeralo, že ho pošle preč, že, že, vlastne tam, že oni ho tam nechcú. A čo z neho dokázalo urobiť, je to neuveriteľné. Čiže, čiže, aj on má nejaký čarovný prútik, má samozrejme... výborní hráči obidvaja, famo, hráči obidvaja. Ale Xavi mm. to proste vidí, má vynikajúce videnie, má vynikajúcu... Už, už ako hráč to dokazoval. A hlavne má, má, DNA Barcelony. Že, že má psychiku fantastickú. Že, že, je to proste tímový hráč, vždy to bol a dokáže ten tým takýmto spôsobom, spôsobom pozbudiť. To, čo sa tam teraz deje naopak s pikem, toto bude ťažké ústať, ale tak to, bolo, to je jeho záležitosť. To, to tak je nech si rieši, strel. To to je, jak, nech bol, si jak bol, bol tak je teraz momentálne no, sú to bývalí spoluhráči. No, no lenže, hm? len, tam je rozdiel medzi Dembelem a Pikem koľko? 10 rokov alebo 6 rokov? Ja neviem teraz presne z hlavy samozrejme, ale Pike už to, už to musí zapikovať za chvíľku, takže to už vie. <laughs> a teraz si to takto pokašla ten záver kariéry a ešte bývalým spoluhráčom presne tak. Ale budeme, budeme chváliť, chválme teda naozaj šavi, šavi, robí tiež fantastickú robotu, plus Levandowski k tomu, ktorý keď potrebujete a nedarí sa, tak vám ten gól viedať. Ale mne sa páči aj tí ďalší hráči, ako, ako, ich prebudil. Fati, čo teraz urobil s tou, ešte, ešte tiež ako pohodou dal petičkou gól, tak akože klobúk dolu. Tento týždeň nás čakajú pohárové vystúpenia. Povedzme si na záver dve, tri slova ešte o tom Slovane, čo môžeme očakávať, aký to bude zápas, čo sa musí stať, aby ten Slovan fakt to zvládol a aby sa dostal na to druhé miesto, o ktorom sme hovorili. V prvom rade plný štadión. Ja pevne verím, že, že Bratislava a nielen Bratislava, že opäť prídu, lebo vždy chodia diváci z celého Slovenska. Že, že prídu, cítia to, že ten Slován potrebuje tú pomoc, toho 12., 13., 14. hráča, nech tam hulákajú, nech ich proste, lebo áno, toto to dobre vplýva, vplýva na ten tým a je to cítiť a je to poznať. Plus, samozrejme, tí hráči sa pridajú momentálne, sú naozaj nabudení, vidíte výkony Barsegiana, to nie len, sme sa rozprávali, uh, Vladovajs, v Skalici som si myslel po 20 minútach, že bude vylúčený. On, on, on tam ten adrenalín, tú chuť, on to všetko prenáša aj, aj mladého, myslím, prenáša aj na tých ostatných. Sa snaží aj takýmto spôsobom ich strnúť, aj keď je to na hrane, lebo tam to bolo naozaj, už, už, tie, už tie konflikty boli dosť, dosť, to tam vyeskalovalo. Ale nakoniec z toho boli fantastické dve prihrávky ešte. Čiže, čiže Barsegian, Weiss, Čakve ako, ako mu hovoria Kadze Tadze, Čavrič, ako momentálne to naozaj vyzerá, Kucu. Kucka, Kucu. hovorím, uh, Kangava, môžeme, dnes teraz Paušek a opäť sa vrátime, Lovat, Hrnčar, Vkašia, aj Chovan, naozaj momentálne si celkom drží, aj keď no. tréner, tréner mal ten, ten gól, a áno, bol taký, ale bol spoza hráča, no. Ale proste, že Láko verím povedal, tomu, že sú na to koni pomohlo. a pôjde to. Tá čistka im pomohla to je jedna vec, druhá vec, plný štadión, tretia vec, už s nimi raz hrali, vedia, či od nich môžu čakať a vedia, že stereotypom to nepôjde. Ale na to sú tam práve Vice, Čakvetadze, Čavrič a tieto ofenzívne tronfy, ktoré vedie jeden na jedného, dokonca jeden na dvoch, aby tú schému toho supera, ktorý bude určite brániť, rozbili a doviedli do tých situácií, ktoré budú môcť viesť ku gólom. A ja verím, že to podarí. A teraz tam vypustíš toho Ramireza, ktorý tiež si myslím, že sa mu asi nebude páčiť, že bude vysedávať na lavičke a nemôže tam vybehnúť s tým, že to len tak odchodím. Čiže si, zase si myslím, že tam príde obrovská kvalita. Ja som presvedčený, že, že, že ich svúknú. Chlapci, ďakujem vám za vaše názory. O týždeň sa stretneme opäť a zmapujeme si nielen účinkovanie Slovana Bratislava v Európskej konferenčnej lige, ale Budeme monitorovať samozrejme všetky dôležité zápasy. Ďakujeme za pozornosť. Pekný deň, majte sa. Pekný deň.